Počujte, ja tu mám voľné novinárov, oni môžu si to odfotiť, tú miestnosť? Tuto? No. Lebo viete, keď je pre nezlučiteľnosť, tak chodia tam kamery. Áno, presne. Áno, no, tak poďme. Ja to otvorím, dobre? Aha, a kde to je? Tuto, do tejto, ktorú kladete. Do 71. Áno. No, ja už som zmagorený v toho. Oka. Tuto si môžete dať to. Máme telefóny. Odkladáme. Viem, ale to nemáme tu. No, na druhej strane. No, a kde to tam je presne? Ja už si tam nepamätám. Ja Tam je recepcia? Viete čo, ja vám to z inej strany poviem, keď pôjdete. Keby ste išli takto do hradu. Môžete si tuto porobiť teda fotky, keď potrebujete. Idete takto do hradu. Áno. Tuto pôjdem ako keby som išiel do garáže. Lezem popod hrad, tuto tady peši. Áno, a naľavo by som išiel do garáži, tak ste mali dve. Ale ja pôjdem rovno hore. Nepôjdete rovno. Pôjdem do tých garáží? Pôjdete do tých garáží, urobíte pár krokov a naľavo prvé sklenené dvere, schodíš schodole a tam to je. Fakt? Áno. Ja som to dneska hľadala, som tam to je, kde to vlastne popri nepôjdem až ku autám. Nie. Ale hneď, a po tých schodoch, ale však keď zidím o jedno nižšie. Tam je rokovačka. Ale nie, však tam mám napravo zase garáž. Ale áno, ale tá rokovačka je pri výťahoch, potom je taká chodbička a zase sú garáže. No, ja som tam dneska chodila. A teraz to nie je otvorené? Nemáte od toho kľúče? Tak potom poďte do popredu, keď si to robíte. To si môžete otvoriť tie dvere. Teraz pôjdeme. Počkajte, tu ja sa spýtam. Dobre? Či ja môžem tam možno. Dobrý deň. Platí to. Tu platiť aj dovnútra, či nie? Umožníte už to majú chlapi rozložené veci, tak to takto privreme, dobre? Keď tak tam nechci. Teraz ste pred siene, tam už ďalej je tá, že... Tam sú chránené priestory. A toto sme vlastne pod hradom, hej? Teraz chodíte po hradom? Pod západnou terasou. Pod západná terasa. Pod kanceláriou. A tam sú tiež tie telefóny, že? Áno, tu sa to odkladá.